Ahojte, ahojte, moje meno je Beňo a vítam vás pri mojom ďalšom videu a v dnešnom videu sa pozrieme trocha na moju rannú rutinu, dajme tomu. Poňal som to trocha z iného konca ako všetci ostatní youtuberi, tak sa poďte pozrieť, ako to funguje u mňa. Mojím najväčším problémom je ráno vstať. A myslím, že vôbec nie som jediný. Keď sa mi už podarí rozlepiť oči, zväčša hneď prvé kontrolujem všetky sociálne siete. Alebo skúšam odfotiť nejakú rannú selfie. Verte alebo nie, odfotiť takú dobrú rannú selfie ako Beyoncé môže pre mňa niekedy trvať aj dobrých 20 minút. Niekedy sa mi to dokonca ani po 20 minútach nepodarí a vtedy už mi ostáva iba sa zakúkliť pod periny a dúfať, že niekedy zo mňa bude krásny motýl. Ďalším mojím mega problémom ráno býva oblieť sa. Jednoducho niekedy nemám čo na seba, pretože všetko je príliš basic, príliš elegantné, príliš každý druhý, príliš učiteľ anglického jazyka, príliš Lana Del Rey, príliš hipsterské. Toto je moje pyžamo. A zväčša si potom vždy vyberiem to prvé, čo som mal na sebe. Už oblečený sa presúvam do kúpeľky, kde si ako prvé vždy umyjem zuby, ale keďže som docela nešikovný, tak vždy pasta skončí všade a dosť často aj na mne. No a potom vysvetľujte ľuďom, že to, čo máte na nohaviciach celý deň, je pasta. Druhá a posledná vec, ktorú musím u nás v kúpeľni spraviť, je dať dokopy nejako moje vlasy. Moje vlasy majú vlastný svet, niekedy im stačí 5 minút, niekedy 20. Ja si ale vždy pri tom spravím radný koncert, zaspievam si, potancujem si a pobudím celú rodinu. Mojou každorannou rutinou sa stalo aj vždy nakrmiť Mura. No a potom sa ja často neviem rozhodnúť, čo si dám jesť, či si dám kávu, či si spravím ovsenú kašu. Niekedy si zrazu iba uvedomím, že preboha, o 2 minúty mi ide autobus. Tak sa vykašľam aj na kávu, aj na kašu a rýchlo si hodím proste do tašky jablko. Rýchlo si vezmem tenisky do ruky a musím utekať bosý na autobus, pretože sa nestíham ani obuť. A potom to vyzerá nejako takto. A keď už bosý ako postihnutý pribehnem na zastávku, tak potom autobus mešká. Milí moji diváci, dúfam, že sa vám moja ranná rutina páčila. Ak hej, určite mi nezabudnite dať like, mňa to veľmi poteší. Taktiež mi nezabudnite dať odber, aby ste mohli byť stále so mnou v kontakte a vidieť moje najnovšie videá. To by bolo pre dnes všetko. Majte sa krásne a vidíme sa na budúcej. Čaute, čaute.